toto môže byť dobrá pozícia, je to 2-0. Marian Kobot a jeho perfektné spracovanie, výborná strela. Králik a jeho vynikajúce spracovanie, Kapralik si to ešte hodil do 16, pekná strela, Žilina vedie 2-1. 71. minúta, Martin Gamboš si otvára svoj strelecký účet v tejto sezóne. Košovo zakončenie, ktoré sa obtrelo ľavú žrť a padá do siete. Regali versus Petráš, krásny gól od spojnice Petrášovej brány. Regali s veľkou pravdepodobnosťou rozhoduje zápas 11. kola Fortuna ligy. A Balič napokon dáva gól v 34. minúte. Premenil túto ponúknutú príležitosť a aj za pomoci pravej tyči Krajfovej brány vyrovnáva na 1-1.